She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Môžeme ísť doľava. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. Aké máte pocity? Pocity? Na to, že som sa strtkal z koňa. Včera sme túto našu kobylku nakladali 2,5 hodiny do prepravníka, nakoniec sme ju museli svetovať. Dneska má opicu. Mal som adrenalín na úrovni bungee jumpingu. Teraz vyzerá to na jednu veľkú idylku. Pripravili sme tábor včera s pevnými ohradami pre kone, kde majú seno, kde my sme odniesli ťažké veci, aby sme brali len v podstate vodu a jedlo. Nakoľko máme bosé kone, barefoot sedlá po väčšine, tak ideme hodne na ľahko. Zase na druhej strane tá rudná magistrála nám trošku dá zabrať. A ja dúfam, že takto ako som v tomto rozpoložení, že to dáme až zajtra šťastlivo a bezpečne. Zaraz silu, priateľ. Tomáš, povedz nám niečo na kameru. Fú. Aké máš pocity? Úprimne, od srdca. Úprimne pocity, som veľmi šťastný, lebo som mal možnosť splniť sen. A sa mi splnil, čím dlhšie na ňom idem, tým viac sa mi to páči. Takže začínam objavovať pomaličky to kúzlo toho tvora. A trasa za mňa nie je až taká náročná, neviem, na to, že idem prvýkrát, tak není to až také, ako zvládam to na to, že idem prvýkrát, to zvládam. Vy už potom asi posudzujete podľa nejakej tej členitosti pre toho konia, ako mu to padá, ale pre mňa je to v poriadku, hej, ja by som to tak povedal zatiaľ. Aj nohy mám. Splnil si sen? Splnil som si sen. Ukáž, ako sa tešíš. Rozhopím sa. Ja to nie, že dáte tak do úku. Ukáž, ako rozhopím. Dobre. A Vlado, prepni si na seba. Počkaj, to je. No, ja som nadšený, kto je. Parádny. A teším sa, že sa nám podarilo ísť niekam ďalej ako na Rimaň. Konečne objavujeme širšie okolie. Takže na mňa super. No a počasie ani nehovorím, to je úplne, že za odmenu. V strede týždňa ľudia, kto si toto môže dovoliť? Takto si tlačí peniaze doma do ponožky a strká si zlaté tehličky a my si v strede týždňa spravíme výlet na koňu. Za mňa je toto bohatstvo. Where? She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance
to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.